Chceli ste od nás recenziu na film Konklave? Tak sa spolu poďme na to pozrieť. No, to, že sú tam nejaké historické nepresnosti a že niektoré veci sú príliš dramatizované, to sa dá asi pochopiť. Toto je napríklad veľmi pekná myšlienka. Kristus nebyl na konci sebejistý. Můj bože, proč si mě opustil? Takto křičel na kříži v 9. hodině agónie. Naše víra je živá právě proto, že jde ruku v ruce s pochybností. A aj toto. Aldo o to nezní. Ani vy. A vy to víte. Jistě, že to víme. Proto ho podporuji. Muži, kteří to stojí, jsou totiž nebezpeční. No ale ako sa už od takého filmu dalo čakať, celý priebeh Konklave extrémne politizuje a z kardinálov robí sebastredných, ziskuchtivých mužov, ktorí pre vlastný prospech a preto, aby sa stali pápežom, sú ochotní zradiť svojich spolubratov a tiež celú cirkev. No a k záveru filmu sa radšej nebudem ani vyjadrovať, pretože... Laparoskopická hysteria. Pretože... V závere filmu sa totiž príde na to, že novozvolený pápež sa narodil so ženskými vnútornými orgánmi. Vo výsledku je úplne zrejme, pre koho je tento film natáčaný a kresťania to nie sú.